alkohol. Začal popíjať piva. Čo nedopadlo dobre. Krutovičov lekár mu odporučil, aby s tým prestal. Tak začal ešte horšie piť piva. Až nedostal žalúdočnú šťavu, ktorá vznikla zo smelu. Tak ho museli previesť na pohotovosť. A tam lekár zmenil liečbu. Takže museli mu na rýchlo nasadiť nové lieky aj výživu. Lekár medzi tým mu napísal, aby mu žena, pani Gudovičová, dávala piť Sunare. Sunare v značke Sunar Komplex alebo Baby Love od 1 mesiaca. A keby to nepomohlo, tak mu treba zadovážiť kravu z družstva Kapišova. Áno, tam sa dojky, ktoré dávajú mladým piť, tak sa pripojil samotný Grudovič, takže liečba začala zaberať, držím mu palce. Počasie. Na južnom pole gule bude jasno, lebo ešte 3 dní to podporí. Že by Trakovský Čavo išiel zahrať na automatoch, ale len tak z nudy. Budú až 20 až 25 stupňov. Kým neprehrá a žena mu nakope opäť medzi nohami. V severnom pologule Grudovič začína už aj variť jedla, aké si želali, a vydáva svoju prvú knihu, ktorá sa volá Jeme, až kým nepomreme. Kniha už je na predaj, môžete si ju zakúpiť aj v stánkoch, cukrárni alebo drogerie. Takže teploty budú veľké až tropické okolo 38 až 30 stupňov. Dovidenia.